topánka. No to je tiež pravda. Úžas. Čo si dám dneska na chleba? Kvasnice. O, ty ma. O. A je to chuť jak nafta. Pri ďalšom videjku. Ako už môžete vidieť z môjho Instagramu, takže som to dávala na moju YouTube komunitu. Nachádzame sa práve v Malte a samozrejme som nemohla vám nespraviť z toho videjko, čiže išli sme do vlastne lokálnych potravín. Vybrali sme všetko, čo vlastne nemáme na Slovensku. Nevieme, čo z toho ako presne je, že maltské, ale určite sme sa snažili teraz zobrať také veci, čo nepoznáme. Som tu samozrejme s mamou, pretože lepšieho hostia sme nemali. No ďakujem vám veľmi pekne. Teda ďakujem ti veľmi pekne. Ináč ešte sme nerobili s maminou ochutnávku, takže uvidíme, že čo nám k tomu bude môcť povedať. Prvá vec, čo som tam videla, je toto, že Twisties, čo sú a delicious crisp savory snack. Vyzerá to jak červíky, alebo čo? A je to, že vraj cheese. Strašne mi to pripomína kornutok od smrzliny. Ale nie je to zlé, nie je to moc zlé, vieš? Takže toto je celkom pohodiem. Ďalej máme taktiež tieto Tasties, ale máme ich, že bacon. Nemám rada bacon pri chute. Ó, jak to dobre voní. Fuj, nemám rada bacon. Ježiš, jak to dobre voní. Fuj, to je dobrý humus. Chutí jak topánka. No to je tiež pravda. Ozaj to chutí, aj to voní. Teda ono to voní, jak ono to chutí, jak voní spotená topánka. To som sa hovoril. Nie je pravda, voní to jak slanina. Ale jak chutí to, jak to voní. Chutí to, jak voní špinavá topánka. Ochutnávaš špinavé topánky? Alebo čúchaš topánka? No čúcham, áno. Teda čúchala som. Dobre, ideme ďalej. Ďalej to máme veľmi si zaujímavé, že pompoms a vyzerá to strašne tak komunisticky. Moje to je grisis. Ježiš, tak to sú naše chrumky. A není sú? Však to voňajú jak naše chrumky. Aha. To sú chrumky. Ale také... menej slané. Toto mi možno chutia viac. Toto je dobré. Máme tu ešte jungle sticks, potato and maize sticks. Maize je ona. Kukurica, nie? Kukurica, no. Však to sú jak tie, také tie u nás, čo sú no. Len také šulce. Nie, u nás sú tiež takéto. O, to je slané. To sú také tie Twixy, nevolá sa to Twix. Ale Twix... strašne mi to chutí, jak má Lidl, také salámové. Áno, viem. Ďalej z kategórie malinkých vecí máme Skies. Tingly prawn cocktail, čiže to sú prawns. Krevety, áno. Vyzerá to jak kvetinka. Okej, okay. To chutí no, jak naše tie biele čipsy. Tie krčmové čipsy, biele. No. Že? Krčmové. To sme chodili aj do krčmy. Úplne. Ďalej tu máme Sunshine Snacks, tiež takéto niečo, ale je to sour cream and onion. Myslím si, že to budú obyčajné čipsy. A my, čo sme tu vlastne, tak... dobre cestový. Ukáž. Fusový. To je aké dobré. Tvrdé. Crunchy. Také. Také bez chuti. Ale cítim tam ten onion, trošku tú cibulu, ale také nevýrazné. A zase to není slané, ale to je dobré, vieš? Chutí to jak naše proste sour cream onion Slovakia chipsy, ale potom, čo si ich olížeš a potom zješ. Vieš, že úplne tak malinko tam máš tej flavor. Ešte tu dáme posledné z týchto malinkých a to je, že crisps. Toto vyzerá celkom tak komunisticky, taký obal. A zase to vyzerá jak tie Ježiš, také biele. Ježiš, to sú tie také, čo sme vypražali na oleji. Ježiš, tohle smrdí jak oli, ocet. To je moje. Mám no. Strašne rada octové veci. Ja som posolená už dosť, takže poďme skúsiť teda ten úžasný maltský drink. Majú to všade proste v každej reštike, toto majú, ak máte proste kofolu, majú toto. Objednala som si to s mojou objednávkou Pizza Hut za 3,50, takže ak to nebude dobré, tak im to môže byť vyliať na hlavu akurát tak. Ja viem, jak to chutí úplne. Je to strašne dobré a toto strašne nechutilo nie ani nie druhej. Počkaj, čo mi to pripomína? Neviem, či si to mala aj ty, ale čiernu takú San Pellegrino. Jak by si to prirovnala? Taký tonik? Tonik, presne. No, a pomaranč. Tonik, pomaranč. Ale skôr, že pomarančová kôra. Strašne je to dobré, mne to chutí. Je to výborné, mám rada tonik. Toto úplne chutí proste, jak to, čo sme mali v Taliansku. Máme tu na ešte ďalšie pitivo. Toto, keď som videla, tak vás skoro porazilo, pretože to je, prosím pekne, že Traditional Orzata Aid a je to, že mandlový drink, product of EU. Ale je to Malta. Veľmi sa toho bojím. Vyzeralo to veľmi zle. Vyzerá to, ako keby si s tým mala riady umyť a nie je to ísť vypiť. Že taká to ona býva... aj to tak voní, voní tak marcipán. To je marcipán. To voní ozaj jak prostriedok. Na umývanie riadu. Na umývanie bola čoho. To neviem, či môžem piť ty kokos, ale je to taký marcipán. Ale ťa to prečistí, vieš? Jak ťa to umie. Jak ma porobilo, fuj. Fuj, ako ja hnusnú aftertaste toho. Ó, ty môj kokos. Dobre. To čo je? Je to sirup? Ježiš, my tu pijeme sirup!
Ale ja neviem. A to je strašne sladké, je to strašne sladké. To sa možno má riediť, alebo sa to používa na pečenie, alebo na voľačo, čo ja viem. Mix one part squash with 4 parts water. Práve som si uhla zo sirupu. Ty kokos, ale jako. Ďalej sme našli zebra KitKat. Tak to nejak to vyzerá. Je to vlastne white and dark asi. KitKat nemusím, ale to je dobré, akože je to KitKat. Akože má to takú inú čokoládu než TikTok? TikTok, dobre. TikTok. Ďalej, čo som vám mega nadšená, je, že crunchy Cadburys a to je prosím pekne vnútri, vyzerá, že čo to bolo strašne populárne chvíľku. Honeycomb. Ježiš, jak to dobre vyzerá. Strašne to chutia krovky. Dobre, to má konzistenciu. Toto máme Rolo. Nečakala. Toto vyzerá byť úplne že malinké čokoládky a myslím, že vnútro je karamel. Že to je jak môj necht. Že pána Jana. Ja, táto čokoláda je taká lacná veľká. Keby som si mala vybrať kalórie, ktoré požerem, tak toto nepožerem teda. Ďalej máme munchies, ktoré vyzerajú lepšie než to, pretože vnútri to vyzerá ako keď, neviem či poznáte, Maltesers. Názov je zo slova munch. Munch. No to vyzerá tiež malinké. No čo no, takéže To isté čo máme pred chvíľou, ale má to vnútri niečo crunchy. Čo sa mne strašne páči, je toto, že randoms, pretože to vyzerá ako naše mixle pixle. Mixle pixle je to dobré. Poslednú vec na záver, tu máme Marmite a volá čo, že Bovril. Ja som ešte Marmite teda nemala a chcela som ho vždy skúsiť a toto Bovril bolo hneď vedľa toho, tak som to zobrala, že však čo. A je to, že High Protein Beef Paste. To je strašné, ja neviem na čo to zobrala, to sa dáva na ochutenie jedál, chápeš? To ti nikto nezožere. Austrálčania si dávajú na toast. Ale Austrálčania sú na hlavu. Fú, jak to smrzí, ak tak som ti to povedala, to je koncentrovaný vývar z mesa. Úžas. ty kokos, toto je z čoho? Ja jíst, no však dobre jíst kvasnice, ale s čím? To nie sú len kvasnice. Vyzerá, keby som si namočila prštek do nejakej smoly. To je, keby si namočila do benzínu alebo do nafty. A je to chuť jak nafta. Fuj, to je nus. Tak čo porobilo? Ale je to asi ozaj len na varenie teda. Môžem dať na hlavu, ty kokos. Takže aby sme to pochopili, aspoň ja, tak to je z nejaká zelenina, tiež vývar asi z tej zeleniny, plus kvasnice. Mňam, už keď to počujete, chcete si to dať na chleba. Rovno ráno, už aj idem. Čo si dám dneska na chleba? Kvasnice. Som ešte nemám marmite, sa bojím, lebo väčšina ľudí je proste z toho mimo, že jak to môže vláda jesť. Dala by si to na chleba? Zajtra bereme na raňajky. Ó, ty ma... Ó! Daj mi voláča. Čo mi? Ty si blázen? Ona poví, že není to zle. Není to zle. Fuj, to bolo... Idem si jazdiť dopre. Fuj. No mňa vypne. Fuj, to čo bolo. Pich. Kilo soli, potom tam povarili niečo, čo už bolo dávno mŕtve. A ostrovčenie, že yummy. Fuj. Takže ďakujem pekne, že si pozrieť toho videa, konferenci vám páčilo. Ak ešte nemáte odber, tak to určite napravte. Blížime sa k 100 000, takže ak sme ich hitli do konca roka, bolo som mega rada. Takže určite, ak ho nemáte, tak ho tam hoďte. Ďakujem pekne ešte raz, že ste tu boli. A my ideme popapať, čo nám chutilo. No, ja si idem prvom rezu zuby umyť. Tešilo ma. Bye! Bye! Mám rada veľké dzúry.